Ak sa vám v tréningu stáva to, že od psíka niečo chcete, zožerie pamlsku a opäť si ide po svojom, zrejme potrebujete trénovať výdrž v poveli. Výdrž sa trénuje pomerne jednoducho a zo začiatku ide iba o to, aby sme psíkovi vysvetlili, že ten povel nie je iba o jednej pamlske. Čiže zo začiatku začnem robiť akým k nohe? Áno, super šikovný. A hneď mám pripravenú ďalšiu a hneď mu ponúkam ďalšiu. Opäť mám pripravenú ďalšiu a ponúkam ďalšiu. Stojí to za to tu zostať, stojí to za to vydržať v tom poveli. Zároveň, čo môže byť ešte problém, je, že pes nevie, kedy ten povel končí. Možno si myslí, že to, že dostal tú pamlsku, vlastne znamená koniec, ale to úplne nechceme. Preto by sme psovi aktívne mali ukazovať, kedy ho už v tom poveli nepotrebujeme a môže si ísť robiť niečo iné. Na toto je veľmi dobre cvičiť povel voľno. To znamená, že opäť na pamlsku, je to kvázi ako keby taký mini povelík, zoberiem pamlsku a poviem psovi voľno a odhodím ho niekde preč. Teraz môžeš ísť. Keď počuješ voľno, môžeš sa uvoľniť, nič od teba nechcem. Ak psíkovi ukazujem výdrž v poveli, viem si krásne takýmto spôsobom cvičiť aj to, že držíš napriek tomu, že tie pamlsky tu nie sú, ale oni možno prídu. Čiže keď už mám psíka naučeného, že sa nedostáva za povel iba jedna pamlska, ale povedzme 2-3, môžem si medzi tými pamlskami robiť prestávku. Čiže dám jednu pamlsku, dám druhú pamlsku a pre treťou pamlskou schovám ruky. Psík nevidí, či mám alebo nemám ďalšiu, ale drží povel, lebo možno by mohla prísť a ona nakoniec aj skutočne príde a to uvoľnenie potom opäť pustím ja. Voľno. Teraz psík odo mňa môže odísť. Cvičte.